stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Girl, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Je to diera. To teda je. No, nie je to celkom hotel Prečo Krepinský. my musíme spať tu, keď ostatné týmy majú luxusné bungalovy? Strašná Murphy je legenda vražoretiek. Iste má svoje dôvody. To tvrdíš stále. Strašná Murphy! Tak, vy ste divoké karty. Vyzeráte hrozne, kuriatka. No, práve sme Ticho, rozmýšľali. takto neobstojíte. Postoj hrozný, prístup otrasný. Makajte, dievčatá. Pohyb, pohyb, pohyb! Ako divoké karty budete musieť veľa dokázať, bambulky. Čo sa naučíme najprv? Zložitú pyramídu, komplikované tance? Pre vás som vymyslela niečo úplne iné. Neverím, že musíme variť obed pre ostatné týmy. Som si istá, že strašná Murphy vie, čo robí. A teraz kosíme trávnik. Tá pani mi dosť lezie na nervy. Strašná Murphy je špica medzi vražoretkami. Ak vraví, pokoste trávnik, opýtate sa, na akú výšku, nie? Tak toto je už oveľa lepšie. Hovor mi o tom, nič nerobiť, iba sedieť a snívať. Nechce sa mi veriť, že sme celý deň robili tie hlúpe veci pre strašnú Murphy. Čo to malo spoločné s povzbudzovaním? Neviem, babi, ale verím strašnej Murphy. Gól! Na slanovodnú babu to bolo celkom dobré. Vďaka. Ty tiež nie si úplne mimo na sladkovodného chalana? Ostatným som vravela, že strašnej Murphy verím, ale nie som si istá. Torelaj, čo tu robíš? Na temnú pláž chodia všetky kulkočky a cicošky na jarné prázdniny. Južná pláž je len pre vražoretky. Odpadlíci sem nepatria. Ale neplač nad rozliatým mliekom. Prišli sme ti len pogratulovať, že si sa dostala na temnú pláž. Aha, vďaka. A preto sme ochotné vrátiť sa späť. Čo? Teraz, keď je tvoje družstvo opäť v kurze, chceme sa vrátiť do tímu. Viem, ako veľmi chceš žezlo duchov. A my sme tvoja šanca, ako ho získať. Máš pravdu, Torelaj. Potrebujem vás. Vravela som. Môžete leštiť žezlo, keď ho vyhrám. Čože? Nevzala by som vás späť, ani keby ste boli posledné cicušky na svete. A teraz s dovolením musím sa vrátiť k môjmu tímu. Práve si urobila veľkých nepriateľov. Tak si radšej keri chrbát.